Vážení občania, o Slovensku už padlo nespočetne veľa slov, no oveľa viac nám o ňom povedia obyčajné čísla. Číslo 57 je počet rokov, ktoré sa na Slovensku dožívame v zdraví. V porovnaní so susedným Českom je to o 5 rokov menej. Naša ekonomika dosahuje iba 80% úrovne Európskej únie a stagnuje. V digitalizácii sme v rámci únie skončili až na 23. mieste. V kvalite školstva sme v EÚ skončili až na 24. mieste. Ak chcete, štvrtý odzadu. Slovensko bude len také krásne, aké krásne budú naše čísla. Robme všetko preto, aby naše deti mohli rátať s lepšou krajinou. Kliknite na rátamesbudúcnosťou.sk a dozviete sa viac. Budúcnosť je vaša. Slovenská sporiteľňa.